Ahojte priatelia, dnes mám pre vás prichystaný jednoizbový byt v Nitre na Kmeťovej ulici. Nech sa páči, poďte sa ňom so mnou pozrieť. Čo sa týka bytového domu, tak práve prebieha komplexnou rekonštrukciou. Kvôli tomu vám nemôžeme ukázať ani ložiu, nie je to momentálne zábradlie, ale na prelome septembra a októbra bude bytový dom dokončený. Pekne vás tu vítam v tomto byte. Keďže je byt v pôvodnom stave, tak sme si pre vás pripravili vizualizáciu, ako by byt mohol vyzerať. Nech sa páči. Celková výmera bytu je 39,3 m štvorcového a nachádza sa na 4. poschodí zo 7. Veľkou výhodou je, že kúpový byt je hneď voľný. A vhodný je tak isto jak na bývanie, tak tiež na prenajímanie. Dispozícia bytu pozostáva zo samostatnej obytnej priestranej izby z kuchyne. Samozrejme, že z kuchyni je ešte výstup na ložiu. Samostatnej kúpeľne s vaňou a samostatnej toalety. Bytu prislúcha aj látková pivnica. Byt je pekný, svetlý, orientovaný na východnú stranu. V rámci občianskej vybavenosti tu máme všetko. Základnú školu, škôlku, potraviny, zastávky MHD sú rovno pred bytovým domom. Tak ako priatelia, dúfam, že sa vám to veľmi páčilo. Moje meno je Martin Sklenár a veľmi rád sa teším na osobné stretnutie s vami.